Ešte raz. Koľko tancuješ? Počkaj. Koľko tancuješ? Čo? Koľko tancuješ? Čo? Ja neviem. Koľko si na hybo povieš cene? Na hybo povieš cene? Koľko? To ešte keď ole. Chcem chodiť váľať obedy, ja. Tu sú váľať obedy. Koľko, čo sa pýta? Koľko si ujeme do piče? Seriózny rozhovor tu dáme. A jak dlho teda tancuješ, no? Tancujem, neviem, tak 10 to bude. V SDA? SDA, no. Veď dičo máme, no. A občas aj oni dojde. Či sa najmä na vidno, no. Ty si jak Laci, že? Laci, to je nič. Turi. Majster slova. Majster slova? Koľko tak to je iná kvalita. Si ho videl tancovať? Koľko spieva to ani nehovorí. Ten dáva, že sa mu hudba nezastaví. Laci pozdravujem. Ešte niečo neviem, čo ja mám ísť ona. Vystupovať za chvíľu. Kam? Do Rakúska. A čo tam? Do Pandor. Dal si peniaze. Peniaze sú svine, musí byť. Dáme nejakú školu tajšie? Ukáž nám niečo zo svojich kvalít. Zo svojich kvalít? Ukáž. Pustí mu tam niečo. Poďte mlu, pokud to ani moru nemusíte chodiť. Majú ste piči zaplavení všetci. Ľudia, ja nemám rád celebrity, vieš. Oni chcú podpisy, ja neviem písať, kokot. A jaké je vaše meno? Meno? Umelecké, alebo pseudonym nejaký, ale... Nejako veľa. Také najčastejšie. Je dáto už podpisy vždy, hen. No jaké je tvoje najčastejšie? Moje? Akože meno? Ne, meno. Meno? Pepsi. Občas aj Kýpos. A ešte aj pár na knedla, keď sa dávam. Ma tak volajú, najbližší. Vláci, pár Najbližší. Dajme, že knedla sem podľa, ideme dávať. Nebudeme vlastne dávať. A toto akože 5 minút denne, za týždeň, tu na tvárnite, pohode. A brúšaky, chcete vidieť? Stačí. Vidíte? A nový názov, že? Fajba. Vyjate. A takéto teličku chcete vidieť. Úplne vážne na to. A posiluješ často? Čo ja neviem, ráno keď sa zobudím, po tej 5. si idem zabehať. Tak do nás. Ako judista. On tiež tancuje, on sa hámi. Za čo tancuje? Za prvé herce. Za pár fide. A páča jedna radosť. Bútniky, kožené. A hejka, hrávate? Tanečník Pepsi. Tak vaši fanúšikovia vás nemôžu kontaktovať. Kontaktovať? Niky doma. Žárnovica 38. Čakám. Áno. No. A čo odkážete fanúšikom? Nepíte vodu. Je to sráčka. B. To nie je moja skupina, lebo ste sa nemysleli. Také skupiny som nikdy netancoval. Priplatíte si za ďalšie otázky, alebo končím? Čas sú peniaze. Vypni to! Čo som ja? Kokot.